Čak, ale nechoď po blate. A čo? Budeš to umývať? Jasné, aj tak to zajímavé, ako, čo riešiš? Jako očúvaj, tie Škodovky, kurva, furt je to Škodovka, toto je vyjebaná oktávka, akorát ono je kratšie. Len musíš vedieť ako na bubnoch, nesmieš Ja si viem. pribrať, ja myslím spodok nechytil. Vieš ten Kľud. predok. Kľud, nestresuj. Je to. Ale ja som zmyslel, že ty si povedal, podľa tvojich rečí to zapadne hneď na onom. Nechcelo sa mi kurva to auto odplachtovávať. Akože... A na čo ti je na noc plachta? Už na noc mu nepotrebuješ. A by mi tam nikto niečo mal do auta? Vidíš to, dokonca si môže aj zablúdnuť. Hlavne nechodí ako Kľud, zrazu si ma bojíš, nie, ticho. ja sa nebojím, aby si to nerozdrbal, len o to mi ide. Ja idem tak, aby som to nerozdrbal, ver tomu. Ver tomu. No tak dávaj ceste plata. Dobrý. A nieraz sme netrafili spodek. No pozor, to pomaly. Dobre, tady či? Tam po ňom chodí. Dobre, to je taký prejebaný úsek. Urobíme nejakú peknú fotku, jak to krížim. Tak vystúpime, hen tam pri tej jave, tam Tak, tak, spravíme, tam potom. Vystúpime, ty sa prevezeš len, vieš, aby si to... Tak to je celkom dobre, ne? No je lepší jak ty, ta 4kolka, tady to má klimatizaci. To... A nepraší na nás, kurva. Kde tam? Tam sme mali. Počkaj, pomaly. To je ten náklon, on sa tam bojí. Kokot, stoj. Však uhni more. Nech zúva.